Aké to moc rýchne z 0 na 100? Maťko s Mierou, my sme jedli. Od 8? Maťo, daj si šport hlavne. Však myslíš, že Maťo ide na komfort, ne? Ale 200-500 to sú... Len tu opatrne, Maťo, strašne veľa odjed dneska na bicyklete. Hlavne nakladiaky, vieš? Maťo má ťažkú rohu, no. Maťo má ťažkú rohu. Zapnutá tá klíma. Maťo, skoro ti klobasa vypadla, čo? Aha, no my sme nemali ventilátor, pohode, je. No, už si to zapol? Áno, som ti to zapol. Tlačíš mi jak bol ináč. Ty kokos, toto je aký motor? Ja na tvoje gule tak tlačím. Kamoško. Tento jebný. Dneska veľa od Maťo. Tak ale hej, tebe čo máme tlačiť? Ty kúkajú nejaký blázon zase dostal voľné hemelko. Ja už to je do čoky, ale chude. Počkaj, Maťo, ja ľutujem... Ale boli to takto mám jazdiť? Maťo, ja ľutujem to, čo pôjdeš tebou to veselka. Ne, Maťo, len dneska je tu veľa aut, však je strašne veľa aut. Vieš, keď bol víkend, tak to bolo minulý rok. A však netreba to, a on ti, Maťko, v kľude. Ja jem v kľude. Hovorím, mali sme začať s začkami a takýmito a... Ale Maťo musí dať 500-večku šupnú, víš. Pohodne, však sme začali 320 no. Máš voľno, Maťo. Ty kokos, ale dobre to šlape. Krásne, Maťo. Dobre. Toto je auto na teba, Maťko. Týmto by sme chodili chlastať porád. To je boli chlastať. Merajú to, alebo neviete? Nemerajú, však tam boli, ale... Ne, dneska vraj nie, ale opatrne, Maťo, radšej. Stoj! Maťko, ne v tomu tak až. No, ale kľudo, Maťo. Kľude. Ja som v kľude. No, my nejsme v kľude. Ja som nepriputaný, takže... to dáva. No, ale my ho nedáme, Maťo. Dávam si fakt už daj radšej. Ty kuku dole, ten jak ho dal, vieš, čo mu jebe. Dobre, Maťko, ideš? Ideš. To je 320 na pred nami, čo? To je 320 CDI, no, pred nami. To je, že na podlahe. Počkaj, ale kto má 500-večku pod motorom? Auto. Poď auto. Ja mám okolo rád to vidím. Máš to je fakt, že... Už na tých nešlape toľko. Na koľko? Lebo vedeli, že dojde taký jak ty. Maťo, nezabudni, na kruhači sa otočíš a ideš naspäť. Nejdeme do Záhorskej, jak vtedy. No, víš. Dáme objednávku, ale na Aerko. Tí ľudí, čo to dávajú, pozerajú... Šlape, dobre. Aj dobrý zvuk má. Dobre ide, Žerado. No, čo to je 8 ale spätovka, ne? Hej, ty ten zvuk toho, V8. Americký motor jak ten športek modrý, čo je za nás. No, dobre tomu Maťovi. No, ale... Ale to hodí, Maťo, to hodí dávať. Či to obecný prihod srdce. Ale že sa to auto hodí Maťovi strašne. Je to veľké zatačka, ak sa to nečo. Treba opatrieť do zatačky. Ešte Maťko. Však holá hlava, zavolá to GLK. No to ste obecný Mafia, Za nami už Gčko sa ruku. Počkaj, Maťko ešte poviem Gčko, môj teda total Mafia. Nevíte to od obecný? No, Maťko, ne. Ne, Maťo, ne. To chceš obedzovať? To dá náčakať, nie? More. Zrazu ma to koplo do sedadla. Ešte sme sa moc nenajedli, to ti poviem. Počkaj, teraz. Teraz. Debil. Bacha na toto perano, Mačko. To keď ide Maťo, je tak uhýbajú. Však píšte, ty si došiel 250. Však po tej ale obmedzovaš, lebo zhodil toho na tom AMGčku šéfa. V kapoti, chudák, jak tam sedel a obzeral si krajinu. Dajme ho? Nemôžeme, sme plný, Maťo. Do kufra. Ty vole.